Takto objazateľné znajete Jibo a Snaval, известный русский царь Петр I, тоже называемый Петр Великий. Ako известно, заложил основный русский царь Петр I, называли их Петр Великий. Не только потому, что он был действительно стройный, между почти камня, но был великим строителем. Nie on preto, že bol skutočne urastený, meral skoro 2 metre, ale bol aj veľkým staviteľom. Свидетельством того является эта красивая гора. Ukazuje aj toto krásne mesto. Посмотрите на карту. U minulých Tusk. No, tak aj vedie na francúzštinu. Super. Tak, devčatá vás privítajú. Môžete aj bližšie, alebo my sme mysleli tak, že sa prejdeme. Ako názov školy. Snažíme sa týchto žiakov našich, študentov pripraviť hlavne do života, ale samozrejme aj na vysokú školu. Tento odbor je zameraný na podnikanie, to znamená hlavné ale dávam do pozornosti, toto sú vlastne tretiaci a štvrtáci a vlastne oni raz do týždňa chodia, akože nie do školy, ale akože do práce. Sami si založili tieto cvičné firmy, majú svojho riaditeľa, riaditeľku, aj svojho Mikuláša majú, oddelenia marketingu, účtovníctva, Keďže ten let je medzi
medzinárodným, tak vlastne je tam potrebná známka. Posledná lastovička, pretože jedné školy nie je záujem, Dievčatá, musíte mi pomôcť aj vy. Musíte ich hlákať, že poďte, poďte. Nech pinknú. Hej? A nech maľujú. Skúste ich a potom normálne stiahnite niekoho a zobržte a s vašou rukou môže nemaluje. Pauza nebude nič, dievčatá, môžete sem tam skočiť dole, ale... Dajte, nech maľujú, možno, že... Lebo to keď traja prídu, tak budú vedieť viac. Tá prvá skupina mi úplne taká prišla, že aké žijú dostane. Keď mi všetko znajú, všetko vedia, všetko boli. A kde nám pošiel náš pán Mravec? Kde sa tam zdekoval? A kto bude teraz hovoriť? Len moje hlasíky? No. Takže moje kladovstvo, aj ty si tam nejsla tak. Hej, ale taká cesta. A ja neviem, jak to robí. A to ja mám toto povedať. Keď sa poznanie aj nepozie jazyk, to znamená, keď sa Čože? Ak chcete niečo, kde vám môžu pozerať, pretože učia sa pracovať s počítačmi na rôznych týchto rôzne tie súbory, napríklad SketchUp a ďalšie, ale môžu vám oni aj ukázať. Môžete sa ich opýtať a oni vám ukážu, čo chcete, alebo môžete si to aj vy vyskúšať, dievčatá. Môže niekto, kto chce študovať odbor odevný dizajn alebo dizajn interiéru. Ty si, hej, iba jediná. Aj ty, tak my sme tu o tom, aby sme ťa aj naučili kresliť, ale samozrejme musíš sa aj ty, lebo je tu talentová skúška, musíš trošku, hej. Všetko, ak chceš niečo dosiahnuť, je to tvrdá práca. To vám povie každá jedna pani učiteľka, každý človek. Mamka, ocko, babka, detko, všetci povedia vám, hej. Takže, ak sa chcete... Na takým, že dievčatá. Ani ja sa nebojím vôbec, teda. Dobre, tak daj dve čísla nejaké pekné. Celkom nemám 22, to je 22. Obrovský černý zelený, ale obrovský zelený som Rusu. No, a ukázaná viecha? Dajme desinu teda. Milá desina. Pretože nám bude číslo 10. Počas dňa otvorených dverí nachádzate sa v odbornej učebni stylingu a marketingu. Styling ako študijný odbor predstavuje životný štýl. Určite z televízie ste už viackrát počuli
Viackrát ste určite počuli, že vlastne navrhuje kostýmy, úpravu, nejaký stylista, či už pre Let's Dance alebo pre Superstar, a práve absolventi tohto študijného odboru sa môžu takto uplatniť. Uplatniť sa môžu aj v reklame. Styling predstavuje životný štýl, čo nie je len o líčení. Naše dievčatá nie sú kozmetičky, nie sú kaderníčky, nie sú odeváčky, krajčírky, ale zaoberajú sa návrhom oblečenia celku ako takého. To znamená aj doplnkov. Robili kabelky, robili, neviem, opasky ako doplnky, budú robiť klobúky. Sami pre seba načnú reklamnú tvorbu, kde sa venujú propagáciám, robia tam rôzne bloga, letáky, fotenie, na počítači. Budú pracovať dievčatá, teda rôzne grafické úpravy pre reklamu budú robiť. Potom majú predmet, ktorý sa nazýva odevná tvorba. Tam navrhujú si sami, aj si sami ušili styling, kde sa učia trošku históriu odievania, aby vedeli, čo si z histórie odievania a všeobecne také estetiky, aby mali poznatky. Majú predmet prax, kde si overujú svoje zručnosti. Pani inžinierka Terpáková tam učí, aj učila, ja neviem, tam je líčenie, vlasový dizajn, nektový dizajn. No a potom majú tie ekonomické predmety ako marketing. No a právo. Porozmýšľajte, dievčatá, tešíme sa. Len tak z boku trošku. Potrebujete občas? Môžeš si napraviť do kapálka za nami. No, je tie možnosti zubera a je tu aj kde sa dá retušovať, kde sa dá červené oči. Musím na iný obrázok. Tu nám mám tieň. Toto sa nedá. Z tohto obrázka napríklad sa dá urobiť prienik. Nástroj vyberieš a urobíš prienik a už máš vyrezané v tvare srdca niečo. Alebo hociaký tvar, aj sama si môžeš nakresliť čiaru. A do tej čiary. Toto sa nedá. Je to Corel Draw ako program, v ktorom teda pracujú. Tu na tomto máte výsledky, čo to všetko môže byť. Čiže je to vlastne, to všetko sa dá robiť, dievčatá momentálne na tom pracujú. It's been said and done.